Dámy a páni, vítam vás opäť na ďalšom pokračovaní Hellcase openingu. Máme tu ďalšiu novú verziu openingu. Tentokrát máme sponzorovaných $500 v prvom rade. Ďakujem Hellcase. Predtým ako začneš, nezabudni na promokód PJ25 alebo PJ25 pre extra 10% depozit plus 70 centov zadarmo, až 70 centov zadarmo dostaneš, keď použiješ môj promokód. Giveaway sa tu skutoční takisto. Počas videa uskutočníme nejakú giveaway, sorry. Takže dáme si nejaké casey, dáme si nejaký versus battle case, dáme si nejaký upgrade a dúfame, že dneska budeme mať šťastie. Mali sme zo pár videí dozadu, keď si nevidel, kľudne sa pozri. Mali sme nejaký luck, takže pohodička. Dúfame, že budeme mať šťastie aj teraz. Giveaway bude v hodnote $50, takže keď sa nám podarí nejaký skin v hodnote $50, necháme si ho na giveaway, samozrejme. To je tiež nezabudni pred giveawayom alebo počas giveawaya sa pripojiť s promokódom, získať 10% depozit, čokoľvek depozitneš, minimum bude $5 a proste promokód a zdieľať to na Twitter budeš musieť, takže to je všetko, čo môžem spraviť najmenej, takže $5 s promokódom a zdieľať to na Twitter, takže good luck vopred. Takže dáme si nejaké casey. Máme tu ešte cash reward event, už práve skončil pred pár hodinami. Takže jo, skúsime si dať z každého jednu caseku, pokiaľ nám to nezmizne. Dúfame, že nám priniesie nejaké šťastie. Zatiaľ nič. A ešte dáme si nejaký battle. Videl som tu, že je tu nejaký nový battle, to ako sa volá, akože na niektorých stránkach sa to volá crazy mode. To je akože v preklade to tu nás znamená, že obratený, alebo ja neviem, ako to znamená. Niečo také, že proste ty to prehrávaš, máš najmenej a druhý proste, čo má najviac, prehral. Takže opozit to bude. Takže kto dostane najmenej cenovú hodnotu skinov, tak ten vyhraje. A ten, ktorý má najviac, tak ten dostane 0. Ale máme tu ďalší opening, ďalšiu caseku máme $6 sme mali, 76 centov naspäť. Zatiaľ nič moc, $16 caseka, please. Stop, tak nič, bait. Červená, nič, červená, fialová. OK, čo to za skin? Death's Head, Battle Scare za 23. $16 caseka, môže byť. Necháme si všetko také, čo je profitoval. Deagle nepadne určite, takže bohužiaľ, toto caseka je pre mňa už $1.94 z $36 casky. Akože... Dobre, máme tu $70 casku. Please. To je jasné, že Deagle pri bait, ale on je lowest skin value. Ty kokos, a ono mi dá $70. Kam to si robí srandu zo mňa. Ok, dáme si nejaký beast, dáme si dve beasty. Nevadí. Ok, aspoň máme jeden top. Nie top, ale že máme takú hodnotu. Nič. Factory, počkaj. Čo to sú, hej. Týpek otvoril za $3.74 a dostal Factory Statrak Blood and Water $500. Kamože, to je drahšie, jak nôž. Wow. Mince 2 case za 31, please. Golden Coil. Dobre. Prečo sú dve vedľa seba tie skiny? 26. Nie je to veľká strata, ale je to strata. Dáme si nejaký Dream Case-ku. Dúfame, že nám nepadne 5250 ako stále. A je to 85% šanca, že je to dosť viac menej pravdepodobne. Keď teraz toto otvorím, stratím $50, please. Aspoň niečo mi naspäť daj, aspoň M4 alebo dačo. Okay. Zase bait. To stojí $594. Aspoň Statrak Field Testy, ty kokos. Dobre, $46 mínus. Máme tu ďalšiu takú kesku, no tu som ešte nikdy neotváral, takže... M4. OK, Battle Scare, ale aspoň niečo naspäť. 13. Nevadí. Tu je taký AMS
Deal. Za 19. Hit nejaký? Please? Stop. Brzdy. A nič. To je dosť veľká strata. 21 centov z 19 dolarovej késky. Akože WTF. Dobre, dáme si 30 z každého jednoho. Od tej operácie akože. OK. Auga. Duálky. Môže byť. Za 15 faktoriňu. OK. Minimalware za 10. OK, máme profit. Very nice. Necháme si na upgrading. Graphic collection. Dáme si 3 z toho zase. Opäť. Nejaký AWP. Alebo niečo. Možno nie. Možno niekedy. 50 centov z 12 dolarovej késky. Wow. Takže máme 10,50. Čo chceme vidieť je Galil. Clock alebo M4. Takže Galil prešiel. Máme 5.7 a jednu Max 7. OK, to je nejaký profit možno. Nič moc. 50 centov profit. Dajme si nejaké charmy. The Armory charm. Speed. OK, máme jeden hit. Aspoň niečo. To len $3.26. No to si. To ešte ani polovičku nemáme skoro naspäť. No máme, ale. Keď dáme tu nejakú stickerku. Gallery sticker. OK, máme jednu fialovú a stále to je nič. Dobre, dajme si ešte AWP kejsku, áno. Dáme si jednu M4, jednu nejaký bait, Desert Hydra, wow. 40 centov. 40 centov z 12, paráda. Dobre, dáme si nejakú M4. Glocka si dáme M4 a ideme na battle. Dobre, aspoň jeden hit, aspoň niečo, pekne. A som nechcel predek, nevadí. Dáme si 3 M4 za 15. Quick spin. Máme dve hity máme. Nice. OK, to stojí $5, $7, $8, to je všetko nad profit, takže paráda, ostáva to. Dáme si AK-47 3x za 16,50. Dúfam, že nejaký pekný hit. Stop. Ne! Opäť bait. Ako ten Predator možno niečo stojí, ale nám to nezachráni. Ty koksos. Ako, je to profit, ale to ten Fire Serpent. Fuel Injector, sorry. Pozerám tu na ten. To je strašný bait bol. To je strašný bait. Ešte USPčko. Narýchlo. Šup. Vieš čo? Back to back na AKčko. Mám tu šenie, že niečo padne. AKčko. Back to back, please. Tak nič. Opäť bait. Kartel a Case Harden. AKčko, bait. Nevadí, a máme za 11. Dáme ešte raz. Quick open. OK, aspoň 1,5 hit. Safety net, OK, dáme ešte raz. Posledné. Opäť bait a bait. First class bait a Case Harden bait. OK. GG to za kejska. OK, takže tu je to ten mod, reversed mod, to znamená, že kto dostane najviac, dostane najmenej. Takže, OK, čo ideme sa sem, $16 battle. Je nejaký huge drop. OK, zatiaľ nič. No tak, $16 kejska, nepoveď, že nedáš nič. OK. Nice, $32 kejska, skin. Toto predáme, to necháme na upgrade. Ešte máme jeden battle, hotový za sebou. Tu je toto, čo som spomínal, to je ten akože, budeme to volať crazy mod, hej. To znamená, že kto dostane najmenej, ten vyhraje, kto dostane najviac, ten nedostane nič. Takže dúfame, že sa pripojí čoskoro niekto. Okay. Necháme to tak, nech to beží. Dáme si $48 battle.
Please. Hit? Oh, čo to je? Minimalware. Gold? Nie. Nie. OK, spustil sa battle. Sa vrátime potom neskôr potom. To je $16 battle. Please, no nech to nehitnem nič. Nechcem hit, nechcem. Oh. Zatiaľ vyhráva typek ten druhý. Né, prečo? Nevadí. Keď skončíme ten... pozerám, že už to vyhral. Sakra. Typek vyhral to. Aj tu je tá stickerka, čo mne padla, naľavo pozeraj. A tu je jeho stickerka, takže on to vyhral všetko. Dostal Battle Scare. Match Engine. Diggle dostal, no ne. Sme dole. Statraku Battle Scare, to je za 15. Nič moc. Veľká strata. Sakra. Nevadí, pribojíme sa ešte raz k nemu. Čo keď náhodou to otočíme teraz, please. Tak nič. Opäť on má hit. I keď malý, ale má hit stále. OK, to je zatiaľ moje. Please. OK, je to viac či menej? Je to viac. A teraz len je Nice, mám to. To je 19 či jak, ne? 11. OK, pohoda, 33. Joinem sa na tie kejsky. S botom. Typek odišiel práve. Alebo to sputil. Pekne mu Krakov mu spadol. AWP Krakov padlo niekomu. Faktoriňu. OK, máme 10 caseov, $20 battle. Ja versus bot. Please bot. Ole, pozeráme, že nové toto majú. Konečne aj nové emoji dali. OK, máme hit. To iba Factoring stojí 3,61. OK, ale že please niečo drop, niečo hit, please, lebo $20 battle a ešte nemáme ani polovičku z toho naspäť. No tak. Nie sme v CS2, že by sme otvárali. No dobré, to som skončil. Jaký bait? Teraz clutch, easy clutch, please. Tak nič. Takže bot ma zazdal dole, predposledná kejska Battlescare. No akože $3 profit dostal, no akože gratulujem ti bot. Si ma tak vybejtil a teraz som prehral všetko. Dobre, dáme ešte jeden battle a... Dobre, asi vyzerá, že... Počkaj, $25 battle. Dobre, pozerám, že nemáme nič, žiadnu výhru, $50 caseku, takže... Alebo počkaj, vlastne možno, že mám inventory nejakých $50, takže z tých $50 spravím giveaway. Spustím na mesiac. OK, Factorinu za 9, typek, akože pohodia, no. A ešte k tomu on cover, top item dostal z kejsky. Ale teraz halo, akože ja som tu. Potrebujem aj nejaký hit. OK. No, stále on má lepšie. Ale opäť mu keď nie Factorinu, tak statakuje v No a teraz je na rade moja rada. Moja strana, práva. Bum, hit. Stále on má hit. Možno 1-2 krát som hitil, ale zvyšné on to chytáva. Pozri zase. Opäť on. Všetky, 90% on hitol. Akože v toho, ešte aj AWPčka, pozri to. Všetko 0 bodov. 0 bodov.
Tento open case to je úplne, že rip, že trash. $190 mám tu. $194. Počkaj. Ok, chápem, lebo... Dobre, skúsim spustiť giveaway. Môj moderátor povedal, že proste sa to dá, ale pozerám limit expired, takže nemôžem spraviť giveaway, bohužiaľ. Nemôžem spraviť giveaway, $5 a... Nemôžem spraviť giveaway, bohužiaľ, ale spravím niečo určite, pretože niečo potrebujeme spraviť. Takže napíšem ešte na Hellcase, aby mi spustili giveaway, takže giveaway určite bude $50 Hellcase, alebo caseku nejakú dám, alebo nejaké skiny dám. V ďalšom videu sa to dozvieme. Ja si ďakujem, že si tu bol. Počkaj, počkaj, čo ďakujem? Nejaké ďakujem. Nejaký battle, upgradeík. Kapeš? To nie len takto, že ďakujem ti, chápeš? 22% šanca z $2 na 9. Pozri sa, hit, boom. Nice. Very good, very nice. OK, čo to máme? To je stickerka? OK. Dáme stickerku. Zo 4 na 9 opäť. 40% šanca a rip. Nevadí. Dáme si ešte nejaký quick. Potrebujem nejakého agenta. Please. OK, thank you. To je najlacnejšie sa mi zdá, ne? Takže dáme si toho agenta. Si ho upgradeeme na väčšieho agenta, počkaj. Na tohto agenta. 43,89% šanca a je tam hit, nice. A very good, very nice. Potrebujeme nejaké USPčko. USPčko, máme tu na 41% šanca. Bom. OK, takže dáme toto AKčko. Tohto agenta. 41% šanca. Musí byť hit. Alebo nemusí. OK. Takže dáme túto M4 za... Vieš čo? Ideme na crazy. Crazy zase opäť. CZ-ka Emerald za $52, 9% šanca a je tam hit? Nie je tam hit. Bohužiaľ. Dáme opäť M4 a dajme si... Počkaj, čo to bolo za stickerku? Na to nič. Factory New Gamma Doppler, Glock 18. Za $7, 7% šanca, 7,90 na $86. Gamma hit please? Né. Opäť bait. Ako stále, nevadí. To sa mi nepáči. Nevadí. Teraz dáme si crazy. Dáme si 1% šancu. To musí hitnúť. Počkaj, to bola 0,90. Tu je to. Takže. Minimalware. Quick. CMYK. Neviem, jak sa to povie. HVPčko. 1,63% šanca. Hit, please. Minimalware. Hit. No, kebyže dám tam aspoň $15, ty kokso, by mi to hitlo. Nevadí. Bohužiaľ, tých $50 si nechám na giveaway určite a v ďalšom videu sa vidíme. Nezabudni opäť. Pred tým, ako depozitneš, promokód PG25 pre extra 10% bonus, čo depozitneš. Extra 10% extra, čo depozitneš. A plus 70 centov dostaneš, keď ešte si nepoužil promokód môj, takže good luck. A ďakujem ti za sledovanie, vidíme sa opäť na ďalšom videu čoskoro. Ďakujem. Čauko.